Ak už mám schválenú hypotéku, vieš mi pomôcť nájsť investičný byt a robíš to aj bezplatne, alebo ako funguje takáto spolupráca? OK, čiže ak chceš kúpiť investičný byt, áno, viem ti pomôcť, ako maklér, realitný maklér ponúkam aj službu maklér kupujúceho, kedy zastupujem klienta, ktorý hľadá byt. Väčšinou byt hľadajú buď investičný, ako investičný byt, alebo aj na vlastné bývanie. Tá spolupráca nie je bezplatná, je platená. Tá provízia sa pohybuje podobne ako pri predaji bytu, čiže je to približne nejaké percento z tej hodnoty nehnuteľnosti. Pri začiatku spolupráce si spíšeme taký formulár alebo dotazník, kde sú otázky, ktoré mne pomôžu to, čo hľadáš, alebo aby som to ja správne navnímal, pretože v tom poplatku alebo v tej spolupráci nie je len to, že ti nájdem byt, ale je tam hlavne podľa mňa to, čo je najdôležitejšie, ten pohľad nezávislý človeka, ktorý už mal viacero bytov, k tomu, čo je pre teba najvhodnejšie. Na základe tých otázok ja vyberiem vhodnú nehnuteľnosť a tá spolupráca je od začiatku, čiže ak je potrebné aj poradenstvo pri hypotéke a financovaní, hlavne je to výber bytu, nielen byty z internetu, ale aj také, ktoré tam nie sú, cez realitných investorov a iné kontakty, až po samotné odovzdanie toho bytu na mieste, čiže prevzatie, spísanie preveracieho protokolu, skontrolovanie a tak ďalej, právna pomoc v spolupráci s advokátskou kanceláriou, čiže kompletný servis od A po Z, ak hľadáš investičný byt alebo byt pre seba na bývanie a nevieš sa rozhodnúť ako, tak áno, môžeš ma kontaktovať, viem ti s tým pomôcť.